Egyptská fráza presne بالضبط. Pozrime sa dnes spolu na ďalšiu arabskú frázu بالضبط. Čo presne بالضبط znamená? بالضبط znamená presne, isto, iste, áno, súhlasím s tebou, je to tak, tak, alebo vidíme sa presne o určitej hodine. Fráza بالضبط sa v podstate skladá z predĺžky bir, čo znamená s, a slova zapt alebo zaptu, čo znamená presne. Takže celá fráza znamená niečo ako s presnosťou, بالضبط. A ako sa vyslovuje? Toto slovo sa skladá z emfatických písmen, takže nebude znieť jednoducho ako bizápt. Ale trošičku môžeme preháňať a určite zdvojíme z. بالضبط. Kedy použijeme frázu بالضبط? Je to fráza, ktorú použijeme, keď chceme s niekým súhlasiť. Keď chceme vyjadriť súhlas s niekým, s tým, čo hovorí. Keď chceme povedať, áno, jasné, súhlasím s tebou, presne. Je to tak. Tak, máš pravdu. بالضبط môžeme použiť aj v spojení s určením času, keď chceme vyjadriť presný časový údaj. Napríklad presne o 10:00. الساعة 10 بالضبط. O hodine 10:00 presne. الساعة 10 بالضبط. Teraz si toto slovo, túto frázu zopakujte so mnou 3-krát. بالضبط. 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 بالضبط.